Kamaráti, lesu zdar. Dneska len také krátke videjko o týchto dvoch švédskych brúskách Falkniven. Keďže mi naposledy prišiel mail od jedného fanúšika, ktorý ma poprosil, či by som mu neodporučil nejakú šikovnú malú brúsku do lesa a neukázal mu v podstate aj ako sa s ňou brúsi, tak tu je v podstate Maťo priamo videjko pre teba. Ja osobne teda používam takéto maličké šikovné vareckové brúsky od švédskej značky Falkniven. V podstate toto konkrétne je brúska Falkniven CC4. Je to taká jemnejšia brúska, pretože tu na hore je takýto biely jemnejší kameň a potom tu je takáto drsnejšia trošku keramická časť. Ale táto CC4 si myslím, pokiaľ nemáte nejaký nôž, ktorý je naozaj že nejaký vyštrbený a úplne že zničený, tak úplne bohato stačí si zakúpiť túto CC4, pretože sa na nej to ostrie dá naozaj krásne len vždy tak doladiť. Keď máte tak jemne zatúpený nôž, tak úplne super práve v teréne, hoci kedy si môžete s touto CC4 každý nôž doostriť, alebo aj sekerku, mačetu a podobne. Dá sa aj také väčšie veci s takouto maličkou brúskou nabrúsiť. Takisto je to šikovné v podstate, že je to takáto maličká veľkosť, hodíte to aj do vačku úplne v pohode. A ďalšia super vec na puzdiarku tejto brúsky, puzdiarko respektíve tá zadná strana puzdiarka tejto brúsky sa dá použiť potom, keď ten nôž dobrúsite, tak sa dá použiť aj na také jednoduché obťahovanie, aby ste to ostrie ešte úplne vyladili do jedovatosti a potom úplne, keď spravíte takto, ja neviem, možno takých do 50 ťahov a ešte predtým teda ten nôž prebehnete na tejto brúske, tak ten nožiček máte krásne vyladený do jedovatosti, takže úplne v pohode dokáže holiť. Takže ja teda používam tieto brúsky. Toto je DC4. V podstate je to taký starší model, respektíve ani nie, že starší, ale je to model, ktorý som používal predtým. No a tu je taká diamantová časť. Tá je skôr určená, keď už ten nôž máte naozaj že zničený, máte tam to ostrie úplne že vyštrbené a proste zničené, a pokiaľ chcete spraviť na novo to ostrie, tak najskôr v podstate použite túto diamantovú časť, ktorá bere fakt že dosť toho materiálu a dokážete si s ňou spraviť úplne nové ostrie. No a potom to doladíte dojemna na tomto keramickom vrchu, hej. Takže pokiaľ máte aj nejaké zničenejšie nože, tak odporúčam kúpiť aj túto DC4, tá je takisto super. Ale ako hovorím, je to skôr už, keď už sú tie nože fakt, že viac zničené. Za mňa osobne teraz v podstate so sebou nosievam len túto CC4, pretože to je taká brúska na také jemné doľaďovanie. Keď si ten nožiček jemne stúpite, trošku ho môžete prebehnúť na tomto modrom, no a potom už len na tom bielom doľaďujete úplne do ostra. Takže šikovné brúsky, táto je DC4 a táto je CC4. Môžeme si teda ešte ukázať, ako sa na nich brúsi. V podstate je to úplne jednoduché, vždy sa brúsi proti ostriu. Ja tu mám takýto môj jeden z prvých opinelov, inak môžete si všimnúť, ako vyzerá opinel z roku 2013. Ešte keď som v podstate začínal. Takže toto je nožiček za roku 2013, tak už má teraz nejakých koľko? 7 a 6, 13 rokov. No. Takže položíte si tú brúsku buď na kraj stola, alebo si ju chytíte takto do rúk. Položíte si tam takto ten nôž, nastavíte si sklon a takýmito ťahmi si ten nožíček krásne nabrúsite.
najskôr teda na tej modrej časti a potom, keď už to máte na tej modrej časti naostrené, tak prebehnete na tento biely jemný kameň. Niekedy stačí, ja často väčšinou ani na tom modrom nebrúsim a stačí mi len na tomto bielom kameni vždy tie nože v podstate vyladiť do takého jedovatého ostria. Ja najčastejšie používam túto bielu časť. Tá vám to krásne úplne to ostrie vyladí. Takže nejako takto brúsite. Potom aj tú špičku môžete prípadne ja to ešte na tomto bielom niekedy robím aj tak, že takto si ho chytím. A takto si to krásne nabrúsim. Jednu stranu. Potom druhú stranu. Sú to inak kamene, ktoré sa brúsia na sucho, takže netreba tam dávať žiadnu vodu ani nič podobné. No a na také úplne jednoduché dobrusovanie v prírode sú úplne super. Takto krásne si tým ten nožiček dobrusíte. No a potom nakoniec si ešte teraz už takto postri si ten nožiček takto krásne vyobťahujete. Môžete spraviť kľudne aj 50 takýchto ťahov, aby sa to ostrie úplne že doladilo. A máme nožiček krásne dobrúsený. Takže tak. Takisto v podstate na týchto brúskach môžete brúsiť Scandi výbrusy. Mne sa to inak teraz trošku horšie robí, lebo tu stojím za tou kamerou, ale aspoň vám to takto ukážem. Položíte si na tú brúsku ten nôž, nastavíte si tam takto ten sklon, no a takisto už potom len takto krásne proti ostriu brúsite. Môžeme si tu aspoň pár ťahov ukázať na tomto bielom, pretože tento nožiček Gerber je nabrúsený, na tom modrom to nepotrebujem prebrúsovať. Keď takto možno len na tomto bielom trošku doladiť. Čo sa týka tohto brúsenia, tak ja vôbec nie som nejaký odborník na brúsenie, som len taký amatér, ale dokážem si na týchto brúskach tie nože nabrúsiť vždy, takže dokážu holiť, takže v podstate mi to stačí. Ale inak chcel by som si v najbližšej dobe kúpiť nejakú takú elektrickú pásovú brúsku. Ja som akože osobne pozeral aj tie kotúčové, ako je Tormek, ale to sa mi zdá na takéto hobby účely strašne drahé. Takže pokiaľ máte nejaký tip pre mňa na nejakú elektrickú pásovú brúsku, kde by som si dokázal naozaj že pekne nabrúsiť nože, tak doma, tak kľudne mi dajte prosím vás dole do komentára nejaké tipy. Ja som teraz naposledy pozeral, myslím si, že ten chalan sa volá na YouTube
košický brusič, alebo tak nejako. Teraz tam dával nedávno takú pásovú brusku, však myslím si, že dneska som to pozeral, alebo včera, dneska ráno tuším. Videl som tam, že tam dával takú čínsku pásovú brusku z AliExpressu za 50 ečok. No a v celku sa mi to aj pozdávalo. Možno, že na také moje domáce hobby brusenie by to úplne stačilo. Prípadne pozeral som ešte po tých bruskách Worksharp, si myslím, že sa volajú americké, takisto také stolové pásové brusky. Takže pokiaľ máte nejaký tip na takúto kvalitnú brusku, kde sa dá ten nožiček v domácich podmienkach krásne jedovato nabrusiť, tak kľudne mi hoďte do komentára, pretože rád by som si v najbližšej dobe takúto nejakú brusku zakúpil a trošku sa doma s tými mojimi nožmi, ktoré mám, pohral. Takže to bola len taká menšia odbočka. Tu na teda ešte raz si ukážeme. Položíte si ten nožiček, dáte si ten sklon toho Scandibrusu a týmto smerom v podstate si tie nožičky krásne dobrusíte. Mne sa to teraz troška horšie tak to robí, lebo mám tu pred sebou ten mobil, ale myslím si, že ten princíp z toho videa úplne v pohode pochopíte. Takisto si môžete na týchto brúskach nabrusiť sekerku alebo nejakú mačetu. Dá sa to potom pri tých sekerkách napríklad aj takýmto spôsobom brúsiť, aj pri mačetách. Takže dá sa s takýmito vreckovými brúskami naozaj vyhrať a dá sa s tým nabrúsiť skoro všetko. Zároveň nezaberajú veľa placu, no a na také brúsenie jednoduché v prírode si myslím, že sú tieto kamene na sucho úplne asi najlepšia voľba. Takže to bol len taký môj menší tip, respektíve videjko pre Maťa, ktorý sa ma na to pýtal. No a ja vám teda ďakujem a teším sa na nejaké najbližšie videjko z lesa. Lesu zdar a čaute.